stranu vás poprosím až ku kočom. Teraz sme robili pre 10 ľudí a to je konečne poriadna výprava. Ideme sa vám krátkou ukážkou šermu z obdobia baroka. Skôr ako začneme, poprosím vás, aby ste obstali na svojich miestach, hlavne aby ste si chytili svoje malé deti, pretože počas nášho programu my potrebujeme vedieť, kde vás máme. Pokiaľ to vieme, nič zlé sa nemôže stať. Priateľu! No čo? Vyšiel starý. Mám problém! To bude dlho. Problém. Moja Ibroja mi opäť začala zakášať. Ako tá ovca. A dneska dobre vyzerá. Á, Tak, už je tu. tak, u našej kuchyni. Opustí chatu, aha. Ibroja! Jaj! Dotýkaj. Aspoň viacej tykni. Tykni. Tak, Tak, to som ja. môj muž. Priateľu! Oho, špatne som vás nazval. Zle? Vy nemôžete byť môj priateľ. To teda nie. Pane, nevadí mi, že ste tu tykali s mojou výbroňou, hej? Práve sme si... Ja viem, že za to môže ona. Keď na ňu kúknete, vieme prečo. Ale iné som chcel. Aha. Za to všetko vás ja vyzývam na súboj. Čo sa stáčeš? Chceš na budku? No tak, panáč. Súboj, tak regulia. Dobre, ale sekundanta treba. Sekundanta netreba, tu je môj verný priateľ Giovanni Faccio de Lumpo, priamo z Florencie včera pricestoval. Rýchli to. Dohľadne na regulérnosť súboja. Som a veľmi rád dohliadnem na regulérny priebeh tohto súboja. Páni, posledný pokus o zmier. Aký zmier, povedal som súboj, tak bude tec krv. Dobre. Priateľu? Páne? Na strechu. Deti. A ja sa budem. Toto nebolo od vás čestné. No tak dáme sekundant. Som si istý, že súboj prebieha podľa reguly. Nech sa páči, pokračujte. No čo? Dajme sem kornej a najlepšie by bolo, keby ste opustili mesto. A to tak, že rýchlo. Teba už to má nechcem ani vidieť. A s vami sa ja ešte porátam. Poradil aj bez vašej pomoci. Asi som zle počul. Že som si poradil aj bez vašej pomoci. 10 som rozbil. Čo mi nezostane na horálku. To je vaša výplata. Áno. Veď ty dostaneš výplatu. To už je opäť 15. Takúto. Darebák akýsi. Aj sa podelíme. Ale ti. Dobre. Prečo nie? Spravodlivo sa rozdelíme. Jedna. A mne tiež jedna. Mne si dali iba jednu. A? Vári sa ti máli. Veď za toto si nič nekúpim. To je pravda. Ale keďže si taká nevďačnica chamtivá, pôjde pekne k ostatným. To teda nie. Tak to teda áno. Si žena, tak máš do kuchyne. Ja som muž s peniazmi, ja sa budem baviť. No nie tak páni. Povedala som ti, daj sem ten mešec. A Vári sa chceš byť. Chcem. A nebojíš sa? Teba? Nikdy. Pozrime ju, aká je odvážna. No tak sa preveď. Ja ti dám ty. Tu som, preperička. Dáš mi ten mešec? Nie. Ten mešec som povedala. Anieli, poď pofúkame ti to ličko, poď. Peňazí mám dosť. Nejakého chlapa si niekde určite nájdem.